A musíme si určiť, že či používať slovo v piči, alebo nie. Ja by som to dal. Dobre, povedzte nám vy, že či vám to vadí alebo nevadí. A každopádne vás chceme privítať pri druhom dieli Armory Debriefu. Dneska Dominik, dneska sme bez hostia a ja. A po slovensky. A po slovensky, takže vlastne prvý slovenský diel. A vlastne tak ako bol Armory Debrief myslený, že si povieme čo nové u nás, čo čakať, čo sme teraz zažili na tento víkend a tak ďalej. Tak presne v tomto duchu sa budeme dneska niesť. Dominik, povedz ty, čo ste dneska robili na stranici. My sme boli dneska zavretí celý deň vnútri, ja sa k tomu dostanem za chvíľu. My sme najskôr boli vlastne tuto na budove, kde sme trošku posušili. Bol vlastne IPSC tréning s Dušanom Kubicom, čo je vlastne, alebo teda bol slovenský majster v divízii Production Optics. Takže najskôr sme na budove niečo posušili, potom sme išli na stranicu, perfektný deň, super sme si to s chalanmi užili, naozaj kopec takých informácií, ktoré sú bežne necelkom dostupné, takže bolo to veľmi príjemné. Vy ste sa ako mali s chalanmi? Dosť dobre. Náš kurz dneska bol teda viacej vnútri. Robili sme March protokol, čiže v podstate urgentnú medicínu na základe TCCC. A preberali sme si celý March protokol plus všetky tomu prislúchajúce veci. Na to, že sme mali skončiť o 16, tak sme skončili o 5:30. Takže presne tá skupina bola super, veľa sme sa bavili, veľa z otázok padalo. Presne, chcelo by to asi aj 2 dní, ale to potom musíme my doladiť ešte aj v rámci feedbacku, že či to dáva zmysel. Každopádne, plný kurz, to nás veľmi teší. Najbližší ďalší, keby vás to zaujímalo, tak si pozrite u nás na stránke, bude 8. februára, čiže v novom roku. A presne, asi to skopírujeme ešte raz takisto, že to bude jeden deň a keď si napojíme takto 2 skupiny, tak potom už vieme prejsť do tých vecí, čo ľudí bavia. A to sú presne robiť scenáriky na strelnici, či už so streľbou, alebo len proste akože robiť krízové stavy, len tak akože s hulákaním a s roleplayom, teda s nejakým tým hraním, tak to by bola asi cesta už v novom roku. Ale hej, bol to super kurz, super partia, veľmi nás to bavilo, lebo to proste trvalo to 10 hodín, asi s polhodinovou pauzou a proste sme sa nezastavili a proste furt nejaká zábava a furt sa písali otázky a furt sme sa nejakým spôsobom posúvali ďalej. Takže pecka. Toto je jedna z vecí, vlastne, ktoré stále aj sa snažíme prizvukovať, že tým, že sme není nejakým spôsobom pušovaní tým časom, tým, že sme in-house, tak máme ten priestor na to, ten kurz kľudne natiahnuť aj o hodinu, 2, nie je s tým vôbec problém. Takisto aj čo sa týka streleckých kurzov v súvislosti so strelnicami, takže super. Ale o čom by sme sa dneska ešte chceli baviť? V rámci 2025 prídeme s novinkou s membershipom. Musíme to zahrať ako taký akože teleshopping. Dominik, prosím ťa, povedz mi, o čom je ten membership? Membership. Bude to rozdelené vlastne do 4 výkonnostných. Bude to rozdelené do 4 kategórií, samozrejme cenovo odlišných. Takže každá bude mať vlastne nejaké perky od tej najnižšej až po najvyššiu. Neviem, že si to ideme rozoberať celkom, že tam povieme, že čo vlastne čo obsahuje. Bude to vlastne bronze, silver, gold a platinum. Povedz takže v skratke čo, potom si to ľudia aj tak nebudú pamätať, si to budú musieť naklikať, určite nájdete link v popise videa. Vlastne postavila sa nová stránka presne na toto, aby to bolo celkom prehľadné a pekné. Takže môžeme to dnes v tom duchu toho teleshoppingu. To znie zaujímavo. A teraz, to mi prosím ťa, teraz ešte takú náušnicu by som potreboval. To mi prosím ťa povedz, že v čom je zaujímavá tá bronze kategória? Voucher v hodnote 99 €, 5% zľava na kurzy a tréningy, 5-hodinových vstupov na strelnicu a RDA patch. To všetko za 99 €, ale nie. OK, takže za 99 € dostaneš 99 € voucher. To znamená, že ty si kúpiš membership a automaticky si vlastne v tej cene môžeš kúpiť aj kurz. To znamená, že ako úplný začiatočník chceš ísť napríklad na level jednotku, ktorá stojí 99 € a kúpiš si membership
Takže automaticky si môžeš kúpiť aj level jednotku z toho a zároveň ideš vlastne už do toho roka s tým, že každý jeden ďalší kurz, ktorý si budeš chcieť kúpiť, tak si ho kúpuješ s 5% zľavou. Je to celé zautomatizované, takže vlastne hneď ako si zaplatíš membership, tak už sa ti automaticky na webe všetky ceny prerátajú s 5% zľavou. Ďalej máš 5 hodinových vstupov, ktoré si bude správca vlastne značiť pre seba informačne, aby si vedel, koľko si tam strávil a vlastne RDAPčku dostaneš proste túto, keď sa stretneme. Hej. To isté 299 eurový silver membership. Takže voucher v 299 za 299 eur, 15% zľava na všetky ďalšie kurzy a tréningy, 10 hodinových vstupov na stranicu a RDAčkový patch. Ten gold takisto, voucher v 599 eurovej sume. Ak máš záujem, alebo teda vieš už na začiatku roka, že budeš chcieť absolvovať viacej, povedzme advanced kurzov, bavili sme sa o tom, že viackrát to bude bug, ale teda bavíme sa aj o iných menách, tak myslím si, že toto je ideálna voľba. Hej. 25% zľava, 15 hodinových vstupov na stranicu, 7% zľava na produkty. Dneska som aj hovoril chalanom o tom, že keď majú záujem o nejaké produkty, ktoré sú nie bežne dostupné na e-shopoch slovenských, bavíme sa o značkách, povedzme sa Safariland, 3Gcon a mnoho iných, tak proste môžu kľudne napísať do správy. Máme WhatsAppovú skupinu, ale takisto aj na Instagrame alebo na iných RDAčkových sociálnych sieťach, kľudne sa ozvite a vieme to riešiť individuálne. V rámci toho Goldu vstup na komunitné akcie. To znamená Range Day, po prípade časom môže prísť niečo nové, nejaká iná komunitná akcia, takže tieto minimálne Range Day je tak 3-krát za rok. Hej, minimálne 3-krát za rok. Nehovorím, že sa tieto membershipy nebudú aj meniť, môže to byť editovateľné. Proste prídeme na niečo, alebo ľudia budú pýtať. Vieme to tam v priebehu roka doplniť. No teda to treba asi povedať, že to teda od zakúpenia to trvá rok, alebo je to na kalendárny rok, jak ďalšia nálepka, alebo jak to je? Je to na kalendárny rok. Ne, 365 dní. Tak, hej, od zakúpenia. Či keď si kúpiš v marci, tak je to do ďalšieho marca, není to do decembra. Áno, presne tak. Dobre. A potom nám zostáva teda ten platinový membership, ktorý je za sumu 1299 eur, pardon. A tam ideš do celého roka s 50% zľavou na všetky kurzy. Ďalej zdarma vstup na všetky tréningy, to znamená všetky full spektrum tréningy, či už pištolové, alebo... To by sme si mohli povedať, že inak teraz bude tréning pistol a tréning full spektrum kedy to bude? Dátumovo? Myslím si, že... Ja to pozriem, každopádne čo je dôležité... 18. január? Asi tak. Čo je dôležité? 18. január, hej. Čo je povedať, že sú teraz vyhodené za euro. Dobre, lebo presne chceme vám ukázať, že čo sa tu robí, jak sa tu robí a teda sú teraz za takúto sumu, už sa nám to plní, tak keď máte záujem proste prísť a za túto symbolickú cenu, tak určite dojdete a bude takže celkom pekný Winter Warfare, lebo teda v januári hore to bude akože nice, hej. Možno keď nebude sneh, tak bude aspoň hnusná zima, že to je vynikajúce. Takže presne napríklad aj tieto tréningy potom pre držiteľov Platinum členstva budú zadarmo. Jo, a ešte, aby som to vlastne ucelené povedal, tak za sumu 1299 eur, 50% zľava na kurzy, zdarma vstup na tréningy, zdarma vstup na strelnicu počas otváracích hodín. To znamená, že minimálne, dobre, teraz to strelím, ale povedzme, že 50 krát v roku 2025 bude drapliak otvorený, takže ideš bez časového obmedzenia, proste keď bude strelnica otvorená 10 hodín, môžeš tam byť 10 hodín v ten deň. A zdarma ubytovanie. Toto je podľa mňa veľmi príjemná záležitosť pre long-rangeových strelcov, čo bude strieľať PRS alebo F-class. Väčšinou sú to všetko dvojdňové preteky, takže keď si držiteľom platinového membershipu, máš ubytovanie na RDAčke zdarma. Hej, v rámci teda kurzov alebo nejakých akcií. V rámci teda kurzov, ale samozrejme to platí aj pre našich kurzantov. Takže ubytovanie zdarma. Individuálny tréning s inštruktorom jedenkrát za kvartál. Vyberieš si, ktorá tematika ťa zaujíma, dohodneš si termín, ideme na to, jo. Zdarma vstup zase na komunitné akcie, 7% zľava na produkty a
Platinum Merch Bundle. Že tričko, mikina a RDAčkový patch. Cool. Hovorím, za mňa veľmi dobrá záležitosť pre ľudí, ktorí majú odstreľovačky. Není na Slovensku veľa možností, kde vieš strieľať, takže kde vieš trénovať. Naozaj na tom drapiaku sú tie podmienky na tréning toho PRS-ka veľmi dobré. Je tam veľa prekážok, veľa príležitostí, kde sa vieš zlepšiť vo veľa smeroch, hej. Ja to hovoríš stále PRS-ko aj v Clash, čo je super, ale teda čo mňa tak zaujalo sú vlastne presne tie veci, čo máme hostujúcich akože koučov alebo teda inštruktorov. Čiže napríklad len taký bug, kto bol, viete, kto nebol, videli ste na našich sociálnych sieťach z toho nejaké útržky. A je to teda jeden z tých drahších kurzov, jasné, hej, lebo tu proste máme hostia, ale presne bude tu minimálne za prvý pol rok 3-krát ešte najbližšie. To znamená, že keď už akože nad tým rozmýšľaš, že by si sa zúčastnil, tak s 50% zľavou do toho sa ide fakt akože asi ľahšie. Hlavne určite. Teda, aby to nebolo také pricey. Určite. Takže presne ako si povedal, že takto na prvú ti to príde, že dosť, ale keď si to vlastne rozložíš na celý rok, tak výrazne na tom ušetríš. Čak to by potom asi nedalo zmysel. Jo. OK, takže toto za mňa za membership. Hej, keby ste si akože, samozrejme, dúfam, že ste si písali poznámky, lebo to proste nikde nebude na internete, ale teda, dáme to samozrejme v nejakom linku do popisu videa, aby ste to vedeli minimálne poprípade aj sledovať s tým videom, jak si to tu vysvetľujeme, alebo potom si to prečítať o sve niekedy u seba doma. Není tam, všetko tam je takto vypísané pekne na stránke našej, takže keby ste aj mali nejaké otázky, tak nám kľudne píšte. Hej, pevne veríme, že to ľudí akože osloví. Sú tam také tie veci, ktoré treba akože povedať, že toto zadarmo, hej, a neobmedzenie, áno, jasné, ale vždycky po nejakom akože po dohode. To neznamená teda, že mám ubytko zadarmo, prídem na kurz večer a hľadám, že tuto sa chcem ubytovať a je to vybukované, hej, čiže treba si to samozrejme dopredu zabeštelovať, ale okrem toho je to proste naozaj zadarmo, že nie je tam proste žiadny háčik a nič, len to treba proste dohodnúť, jak ľudia, hej. Takže tak, toto. Stranica IPSC, March, Training Day, povedali sme si všetko, čo sa také nejaké plánuje. Povedali sme si teda, že hej, do budúceho roku chceme akože, máme tu minimálne dohodnutého 3x baka na prvý pol rok. Celkom zaujímavé témy. Pre tých, ktorí neboli, dôležité, hej, je tam nejaký akože low light, no light, to už v podstate je vonku. Chystáme fundamentals, čiže základy, to je ďalšia vec, a potom Skills Lab, pokračovanie 2 a budeme stavať na tom, čo sme robili na tej jedničke. Na Skills Lab 2 sú vítaní ľudia, ktorí boli na Skills Lab 1 a ktorí prídu aj na fundamentals, čiže aj keby si chceli ísť na hento, alebo by ti nevychádzalo povedzme v tom bundli, tak ako náhle pôjdeš na fundamentals, na tie základy, tak môžeš zrovna na Skills Lab 2. Okrem toho štandardný chod, hej. A teda tešíme sa na všetkých na Range Day, hej. To je posledná vec, tá vianočná besiedka. Možno príde aj Santa, kde sa teda všetci stretneme a nejakým spôsobom uzavrieme sezónu, takto pred Vianocami. A presne, postupne sa nám to pekne plní, takže bude to celkom dobrá akcia. Máme tam, čo tam máme? Máme, že Lowlight Stage, Killhouse Stage, Trigun, čiže kopec vecí, zase spojené nejaké, tak sme to nazvali v lete, že drill and grill, že niečo akože aj porobíme, ale aj akože poopekáme a posedíme, pobavíme sa a budeme mať akože dobrý čas, jak sa vraví. Takže tešíme sa na vás, ak prídete. Keď nepríde, tak to uvidíte na internete, ak to tam vyzeralo, potom zase budú, že zase to správame niekedy inokedy, samozrejme to bude viackrát. Ale teda tam sa stretneme a tam by sme chceli vlastne aj oficiálne akože spustiť ten membership program. Bude sneh? Neviem, no je to také biedné s tou zimou. Akože, neviem, musíme sa opýtať Grety, lebo je oteplovanie, takže podľa toho. Ale hej, bude sneh, nebude, tak bude aspoň hnusná zima. Hej, to tak väčšinou býva blato. Takže minimálne takže externé podmienky si dáme a každý bude mať o 2 kg ťažšie nohy.
lebo to bola to sa lepí jak svinia. Ja som to dával z domu, ešte akože doma dole extrémne dlho. Mohol som postaviť toho takúto africkú tehlovú búdu z toho. Ale čo pozerám, tak má byť stále okolo 0, minus 1, minus 2. Uvidíme. Kebyže to zmrzne, by to bolo ideálne. Dobre, keby ste chceli potom prípadne po range day prespať hore, tak nám dajte vedieť. Dobre, je tam možnosť, že tam proste ostaneme do večera a pri ohničku pošerujeme nejaké vianočné koledy a pečivo. A potom vlastne už hurá do nového roka. Hej. Kalendár máme vypísaný, takže keby vás to zaujímalo, tak si to pozrite. A zase link na našej stránke, úplne štandardne. A je tam kopec vecí už teraz. A plus tam teda zase budú pribúdať ďalšie a ďalšie veci. Čakáme na potvrdenie jednej veľké veci na leto. To uvidíme, či sa stane. A keď to bude, nechcem nič sľubovať, lebo to potom nám to tak akože ujde, ale keď sa to stane, tak to rovno dáme na internet, aby ste vedeli aj s dátumom a minimálne si spraviť save the date. Dobre? A uvidíme, jak to dopadne. Jo. Ja by som ešte k tomu membershipu určite povedal, že jak máš ty vlastne nejakého kamoša, či už rodinného príslušníka alebo čokoľvek, tak vlastne ten membership máš takú ideálnu príležitosť, ako začať vlastne a ešte si aj pomôcť tou zľavou. Hej. Čiže jak chceš absolvovať či už nejaký Stop the Bleed, alebo jak som povedal tú Pistol Fundamentals, tak v podstate za tých 99 € vieš do toho roka s tou zľavou. Takže to by mala byť tvoja prvá kúpa. Nie ten samotný kurz, ale ten membership. No jasné, akože už len to, že není to úplne spojené so streľbou nutne. Hej, že robíme kurzy, ktoré sú že prvá pomoc, ktoré sú proste situational awareness, čiže ak by si kúpil ten 99 € membership, tak to nemusíš byť ani strelec. To je ozaj pre každého, kto by sa chcel zdieľať iba v týchto veciach. Takže není to nutne, že teraz musí byť úplne zabijak. Cool. Ešte niečo? Snažíme sa držať ten formát taký akože krátky, ale zase presne, aby sme povedali čo najviac a nebolo to nudné. Takže ak povie, že je hotovo, tak hotovo. Za mňa asi všetko. Dobre. Ak by ste mali nejaké otázky, tak nám kľudne napíšte, či už na Instagram, alebo do komentárov pod videom. Odpovieme najrýchlejšie a najfundovanejšie, ako budeme vedieť. A vidíme sa teda či už pri ďalšom Armory debriefe, alebo osobne na range day alebo nejakom inom kurze. Majte sa pekne a pa. Čaute.